Prezident Biden omilostil svojho právoplatne odsúdeného syna. Urobil niečo, čo urobiť mohol, na čo mal právo. Zároveň mohol povoliť americkými raketami ostreľovať vnútrozemie Ruska. Aj na toto mal právo a z viac tisíc kilometrovej vzdialenosti sa nestaral o to, že do vojny proti Rusku zatiahne aj krajiny NATO. Dovolili mu aj vojensky podporovať Ukrajinu a viesť k tomu európskych lídrov a týmto krokom spraviť Európu ekonomicky zraniteľnou a závislou od Spojených štátov. Dovolili mu tiež viesť Európu k tomu, aby znášala protiruské sankcie, pretože vraj tak je to správne, pritom tie poškodzujú všetkých okrem ruskej ekonomiky. No a prečo miešam dokopy tieto zdanlivo nespojiteľné udalosti? Nie je tajomstvom, že prezidentov syn Hunter Biden je akcionárom Ukrajiny s mnohými ekonomickými záujmami. Rozhodnutia prezidenta Bidena boli doposiaľ plne v súlade s jeho záujmami. Naopak, my dnes v Európe vyrábame všetko za cenu 4 alebo 5 krát vyššiu ako v Spojených štátoch. Bidenová administratíva vytrela s Európou podlahu tak, že to neboli len tých európskych politikov, ktorí už v deň svojich provojnových rozhodnutí vedeli, že im to za to stojí. Bude toto všetko stačiť na to, aby liberálne a progresívne médiá a politici vytriezveli? Ja tomu neverím.